Správy televízie Severka. December 20. sa v estrádnej hale Domu odborov v Žiline uskutočnil 21. ročník podujatia s názvom Rokové Vianoce. Organizátormi koncertu je už tradične žilinská kapela Aja. Na tomto ročníku s nimi vystúpila kapela Arzen a známa žilinská skupina Hoten Toten. My na každé Rokové Vianoce si vymyslíme niečo nové, niečo, aby to bolo zaujímavé. A tento rok si myslím, že bude viacej zaujímavých vecí. Prvá z toho je, že my ako kapela Aja budeme krstiť naše DVDčko, dvoj DVD, ktoré sme natočili pri príležitosti 25. výročia vzniku kapely, a tento DVDčko zachytáva koncert, ktorý sa uskutočnil v roku 2017 na Marianskom námestí v Žiline pri plnom námestí, takže sa veľmi tešíme, že to zachytilo správne tú atmosféru, a to bude taká prvá vec. A druhá vec, čo je taká, by som povedal, že výnimočná, že konečne sa po rokoch podarilo pozvať kapelu Hoten Toten, čiže HTčko, niekto pozná pod týmto názvom, a po rokoch sa konečne urobia premiéru na Rokových Vianociach. Minulý rok boli Rokové Vianoce 20 rokov. Mali takí chlapci nápad aj z Arzenu, že by sme si zahrali s nimi na tom výročí, ale my sme vtedy nemohli. Ale nám sa to hodí viac tento rok, lebo tento rok oslavujeme 30 rokov my ako kapela. A vlastne prvýkrát na Rokových Vianociach s našimi doživotnými hudobnými súputníkmi Arzen a ja. Dnes, 20. decembra, hráme Rokové Vianoce už po 21. krát, hoci teda Arzen na jednom ročníku chýbal, ale tak pevne verím, že to nebola žiadna chyba, že ten dnešný 21. bude opäť výnimočný, pretože dnes je to iba o žilinských kapelách, čomu sa veľmi teším. No, síce máme tu jedných chlapcov z Kysúc, ale nevadí, že vraj majú basgitaristu zo Žiliny, takže im to odpúšťame. Krstnými rodičmi dvoch DVD nosičov kapely Aja boli moderátori Števo a Andreja Šprochovci. Ahojte, ja som Boris. Ja som Mário. Pozdravujeme divákov televízie Severka a prajeme vám požehnané vianočné sviatky a šťastný nový rok plný dobrej slovenskej muziky. Toto vám praje Aja. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miesta obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.